No ahoj, ahoj, vítam vás pri mojom ďalšom pokračovaní z hry Vývať Slovakia, to už klasický večerný stream, no stream, čo my šíme večerné video, lebo v podstate cez deň musím písať prácu, tak není to kedy inokedy nahrávať len cez večer, takže to sa stalo takým mojim časom. Vidíte, v krčme tu nikto není, no. Dobre, no teraz čo máme za úlohu? Zazísť klasicky do Ružinova, do hotelu Salón, okej. Okay. Tak to môžeme ísť rovno cez prístavný most, to budeme mať rovno bližšie. S mojím krásnym taxíkom. Naša redakcia sa spojila s majiteľom prevádzky a požiadala ho o vyjadrenie. Boliš ten milosti vidie, aby som si takéto niečo dovolil, však my... No, nebudem teraz dodržiavať žiadne pravidlá, ho, to je zbytočné. Hop, ale no tak. Ale no tak. No a hneď sa stala aká nehoda, už mám polo rozpadnuté auto hneď. No ideme pekne cez prístavný most. Nebudeme sa s tým mazliť už. Dúfam, že som. Šarvátka pred kryštálbarom. Neznámy páchateľ sa postavil na stôl a prúl na hudobníkov, ktorí paresujú... Ešte doprava teraz, áno. Smerom k ekonomickej univerzite. O, aj toto má aké dobré autíčko, ojojoj. Tuk, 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 prechádzam, hoši, tuk, tuk. Tým, že projekt no, som zvedavý teda na aktualizáciu nasledujúce, že či sa zlepší optimalizácia trošku. Či to naozaj bude takéto zle stále. No, a tento slovnáv je najlepší. Tam naozaj treba by pridať do tejto hry nejakú hmlu. Bez tej hmly to... A už sú problémy všade. No a tu sa ani nezmestíme poriadne. A ešte by bolo fajn si dávať do mapy terčíky. A že by to ukazovalo presnú cestu, ale tak... Tak človek si už zapamätá teda ako. Pomaličky postupne. Nezavádzajte, ježiš, mám pomaly ten taxík aj tak. Neviem, si musel kúpiť lepšie auto. Potom. Jej, s tým kašlom. Sáva masa mi zatrhla. No táto značka je najlepšia, že tam trčí. Dobre, ale sme dobre rozbehnutí teraz. Joj, toto je zle. Až mi to seklo. Joj, už letím. No poď. Nechce to ísť. Ten šrep. Ten Favo už nechce ísť. Všetko porozmlátim tu. Kolb Salón Hotel. Je. To som dobre zadriftoval, zátvor dvere. Čuk. No som zvedavý na tú cutscénu teraz. Ježiš, nie do auta. Hotel Salón. Ale to tu žije, ako vždy. Autodrom. No, ideme na to. Tak išiel som sem, aby som odtiaľto hneď odišiel. Tak trepem sa sem, aby som ťukol, aby som hneď odišiel. OK. Aha, počkajte. Tadyto mám ísť. Že by tu vnútri bola? Autodróm. Tak túto pri bare.
Ale neviem, kde si. Majú to nejaké lahvičky zaujímavé aspoň. Toto je také zaujímavé sklo. To je nejaký typ, co? Haló? No. To je tiež nejaká slečna. To nepreskočím toto asi, neviem. Sa tu motám stále. S mamými vlasmi do copu tu náhodou nie je? Ak nie je práve voľná, pokojne si vyberte inú. Nedošiel som za kurvami. Pýtam sa na konkrétne dievča. Čarbe si tu väčšinou dozošitá. Milan? Ešte jedna nesprávna odpoveď a budeš si rátať zuby na tej zadrbanej dlažbe. Laura vám tu nechala obálku. Nech sa páči. A prečo nejsú tie cutscény normálne? Ahoj, Milanko. Veľmi sa teším, že si sa za mnou zastavil. Prídi na miesto, kde si ma prvýkrát vyzdvihol a poriadne zatrúk. Budem ťa čakať. PS. Recepčný je Zlatíčko. Verím, že ste si v dobrom sadli. Tak, toto sa trošku mýlila. No a nasadnem do svojho tragáča naspäť. Keď pôjdem takto, tak čo sa stane, keď zmením smer? Bohom! Je to tu takto v... Jojojoj, už mi to seklo... skoro. Pôjdem skrátko, predsa, nie? No. My sme si to skrátili fajnovo. Cez uličky všetky. Idem ja, nezavadzaj. Peňažky tu máš aspoň. Chechtáky si to nechal a nechal. O, 169, nie je vôbec zlé. O, západ slnka tu máme akurát, aj my. Tak takto si to vieme skrátiť. Skrátky nad skrátky. A toto by sme mali byť pri autobuske. Hej. No krásny západ slnka tu máme. Ešte keby som nemal 16 FPS, by to bol ešte lepší západ slnka. O to krajší. No poď. Tragač jeden. A s týmto sa akurát zrazím asi, ne? Ja som to vedel. No, trošku mám zničené auto, ale len trošku. Jajaj. Táto optimalizácia. No, dúfam, že to naozaj napravia. Keď vyjde v piatok. Prepáčte, trošku som do vás čuchol. Dobre, Ježiš, to mi dá, musia dať napovedu. Laura sa objavila. No, poď. Ahoj,
Milanko, prepáč za tieto komplikácie. Veľmi rada ťa vidím. Deje sa niečo? Stále sa niečo deje. Do Petržalky prišiel cirkus, na Dunaji je Luna Park. Čo máš nové ty? Aha. No. Tak dajme ten Luna Park najprv. Veď môžeme sa pobaviť aj za volantom. Prepáč mi. Nejak to na mňa všetko dolieha. Môžeme ísť prosím na tie kolotoče. Ale veď mne nevadí jazdiť len tak. Aj tak to robím furt. Je tam aj autodrom, to je fér pre oboch. Kedy si mala robiť poisťováka? No, to teda mala. Kde som vás zničený, auto ešte viac. Môže po konverzácii. Ale teraz možno bude tancovať jeden z vás, pôjdeme cez starý most tým pádom. Stane majiteľom 500 korún, ktoré tu ležia. Tak poďme na to, prvý, kto sa dovolá do nášho štúdia na naše známe číslo, kto sa prvý dovolá, tak budem môcť odpovedať otázku, ktorú mu položíme. Tak poďme na to, volajte nám. No a už tu máme prvý telefonát, tak koho máme na linke? Ahoj, tu Janka z Kežmarku. Ahoj Janka, ako sa máš, aké máte počasie v Kežmarku? Počasie jesenné máme. Hej, jesenné, no tak poďme. A však tu je leto, aká jeseň? Leto alebo jar, keď, ak vyhráš tých 500 korún. No a súťažná otázka znie, akú medailu vyhrali naši hokejisti minulý rok? Žiadnu. Vyhral som zas 500 korún. Vyhrávaš 500 korún. Gratulujem. Hej, kokso. Presne ako si povedala naši hokejisti. Minulý rok nezískali žiadnu medailu, no ale my pevne veríme, že v najbližších rokoch sa to zmení. Janka, ďakujem ti a pozdravujeme. Katka, ale... Aká hudbička. Tuc, tuc. Pri západe slnka. I... Juhu. Taká známa hudbička. Podľa toho, že je spometená ona. 90 sekúnd nám stačí. Ďakujem za to, aký si. Mám ťa veľmi rada. Tak, pani poisťováčka, počúvam vašu ponuku. Sľúbiš mi, že sa nebudeš hnevať? Vybijem si prípadnú zlosť túto búraním do mladých. Milan, ja teraz nesrandujem. Stala sa mi nepríjemná. Dúfam, že náhoda, ale nie je to nič, čo stojí za to, aby si kvôli tomu začal vyvádzať. Siahol na teba niekto? Nie. Tak sľubujem, že sa budem hnevať len trošičku. Milan. Dobré, žiadne hnevanie sa. Dostávala som infošky, že si niekto začína všímať, že sa stýkame a že kto si... A čo? No veď nič, vždy som odpovedala, že je to naša vec. Lenže niekto sa mi vlúpal do bytu, kým som bola v hoteli. Kto sa vlúpal do bytu? Prosím, sľúbil si mi niečo. Hovorím, že to mohla byť blbá náhoda. No to teda je veľmi blbá náhoda. Tušíš, kto to bol? Hodíš ma prosím do hotela, nejak ma prešla na hlava. Jasné, ale odpovedi sa nevyhneš. No to je teda autodrom. Keby aspoň ona išla. Hej. Jej, tu sa dá ísť vodne. Aj svetla? Aj svetla, jej. No. Zase sme sa mali pobaviť. Na nástup. Do super krásneho taxíka. Takže, máš nejaký tip na to, kto sa ti mohol vlúpať do bytu? Neviem, ja... Ja naozaj neviem, možno len obyčajný zlodej. No, tuto je... To všetci sa chcú ísť do podniku. Aj, aj. Len mám zvečené dvere, akým ich konečne opravia, bez toho vám hotel. Vieš, keď ja... Armáda ľudí. No, všetci sú smádoví, chudiaci, ich nepustia.
Kým ti spravia dvere, myslí. Mám v hoteli ešte do konca týždňa izbu, ale ak to dovtedy nespravia, asi by som sa cítila bezpečnejšie. Ak ti to samozrejme nebude prekážať. V žiadnom prípade, bude mi potešený. Aspoň si konečne upracaný. To je výhoda bývať v hoteli. Nemusíš upratovať. Takto, aby som sa ja nasťahoval k tebe. No teda, Milánko, akože, haló. No, to sme si teda zajazdili na autodrome. No a konečne sa ten track trošku rozbehol. Sa mi zdá, že mám 20 FPS neuveriteľný. No a som teda, jak teraz dám oné prudku. A ešte, že mi to padlo na minimálne FPS-ka zas. A chudoba, mesto utopené spomienka, zanechala na mne jazvy, prechádzam sa po týchto uliciach. Cítim tu bolesť hlboko v sebe. Spomienky, ktoré sa vrátili kdesi hlboko znútra. Zažívam tú túžbu vrátiť sa späť, ale nie je to možné teraz. Nekonečné dni a dlhé noci, keď sme snívali o lepšom živote. Ale v tomto opustenom meste sme utknutí, bez nádeje na videnie. Opuštené mesto, ktoré sa stratilo v čase. V spomienkach zostala len tá horká chuť. Hip-hopové melódie sa ozývajú z ulic. Na tomto opustenom mieste, kde som tu sám. Že aké rozbuchané auto. Keď to si spravím aj snímok taký. Však, ale to sa nedá urobiť ani snímok poriadny. Oh. A Krista, keď to tak dlho trvá. Neboj, Laura, kúpime si poriadne bouráka už. Ešte našetríme na to a bude. Tak, počúvajte, toto je pesnička. Ale v mafiánoch. Na ulici sa varí piko. Welcome to Dubravka. Takže sme v Ružii nové. Tam, kde ja zúdkovi ide karta, tu on si to dobre várka. A tomu ver, že to není malá dávka. Snadlavé piko je trpká planta. Urobí z teba hajzla, taká je pravda. A aj hamba, tam, kde sa piko doma varí. Nikdy sa veru dobre nedarí. Tvoji kamaráti nemastní, neslaní. Kúkajú s tebou a vám sa máli. Však kúpiť ešte dáte malý. Vyjebaný kúpiť dáte malý. Jebáky z píka sa vyhádzali. Jebko daj si žltú, keď nechrepeš dva dní ešte. Kúba zacvaknutá jak li ešte. Kúbe máš dva zuby ešte. Dostali čerstvé. Prečo tam ešte nie ste? Na ulici sa varí piko. Dubravka, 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 tam dobre sa varká. No, škoda to Luna Parku, si pamätám. A nebolo to úplne, úplný začiatok. Dubravka, Dubrav, Dubravka, Dubravka. Tam dobre sa varká. Nebol to úplný začiatok. A toto čo, teraz kam mám ísť domov zas? Či kam? Ja som si mal vyzdvihnúť aj
či nie? Kde ma to dáva? Sem niekde. To som mal kúpiť aj auto už potom nejaké. No, nasadneme si do toho tátoša. Ja som aj nepozrel, koľko 8 tisíc mám za to, by sme si mohli kúpiť lepšie auto. Alebo ešte pošetríme. Niek už to môže byť super auto. Zrazíme niekoho a možno... No, kde si nechala peniažky? Kde sú? Kde ich nechala? Ona bez peniazy išla. Šú. Ešte ju zrazí, ešte 10. Ježiši. Ešte 10 ľudí ich zrazí. Uďa to. Aj, aj. Koľko si mal u seba? 140? Á, bereme. Prečo ne? To je tu jak? No, ďalšia pani na holenie. Jip. Peniažky, kde sú? Ale, ty budeš mŕtva. Povedal, že budeš mŕtva, tak budeš mŕtva. No, to sa tak nerobí. Nemôžeš stále žiť. No iba 29, to také drobáky, a to sa nenosí pri sebe. To je hrozné. Ďalší pán na hole niekto bude, alebo pani? Peňažky, peňažky, peňažky. Furté, zatváram nejaké dvere. O, 9, ježišmaré, to ani mňa hľadať. Za také zdrobáky, ani... Čo mám s tým robiť, predboha? S takými drobáčkami. A sranda, že si to tu stále pamätá, kadeľ som išiel, to je neuveriteľné. Že to je úplne zapamätateľné, že tady, kde som prešiel, tak to tu všetko poostávalo. Ježiš, to tady to neprejdem. Cez tie previesky. Lenže tu sa to nezaseknem. Ha, asi ne. My dáme ešte jednu misiu. Aj, aj, tu to zrábujem. Aj, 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 tá je mŕtva. No jasné, peňažky nejaké modré sú. Ja neviem, aký je v tom rozdiel, keď je červené a modré, tak to je vzácnejšie, alebo... Či to je jedno. No. No asi to je jedno. Prepáč, no. Ale čas sú peniaze, ako sa hovorí. Tuc, tuc, tuc. Musíte dávať pozor predsa na tej ceste. No, či sa teraz trafím? Jaj, jaj, jaj. Bez toho, aby som si rozmlátil auto. Autobus by sme si mohli potom zobrať, určite. Karosku nejakú fajnú. No poď, poď auto, poď, poď. Ideme, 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 let's go. Nejak nám to nechce ísť. Pomaličky to nám to ide. Ale ticho, buď polícia. Ešte mi to seklo. A kde to ideme vlastne? Kam? Do mesta niekde, hej? Musíme si potom naozaj kúpiť nový člen, lebo s týmto jazdí, to je hrozné. Nejaké rýchlejšie auto určite. Nie všetky auta sú úplne parádne. A tá, dáme drift. Ó, oh, dobre, dobre. To nebolo vôbec zlé. Zas mi to seklo. No poď. Chcem mať úplne rozbité auto. Neviem ani, čo to je za misia, alebo čo. Ja počkaj, vlastne to idem asi ku nej do bytu, to tak vyzerá, asi. Možno
tam bude asi spať. Či polícia? Je to zase toto. O to mi same ide. Na parádu. Mene Slovenskej republiky. Povolaný syn. Syn v povolaní. Uvidíme, čo to bude. Dobre, že idete. Rovno vám predstavím kolegu, s ktorým ste na prípade. Netreba. Stačí mi zložka prípadu. Samému sa mi robí lepšie, čiže... Teší ma. Norby McFidelo. Ha? Norby bude stačiť. Čaká nás tá riadna sledovačka, šéfko. Dali nám na ňu ten veľký skriňový princ. Povieš mi cestou. Cigaret máš, dúfam, dosť aj pre mňa. Dávaj kľúče a poď. No, aký Milanko drzí teda. Chcel to sám vybaviť a... Musíme sa prezliecť do prestrojenia. No dobre, si nejaký moc múdry, počúvaj. Áno, ideme do šatni. Pekné monterky nahodiť, naše pracovné oblečenie. No, fajne, aj moje sluchátka. Kde mi zmizlo auto? No, nástup, spomalenec. Ľaľ. Zaujímavé nastúpil. Už môžem? Čo či môžeš? Veď nabrífovať vás, vedúcko, ak ste náhodou nečítali zložku. Samozrejme, že čítal. Ale kľudne si povedz hlavné body nahlas, nech si lepšie zapamätáš. Aha, no dobre, dobre. Teraz ideme teda až na Slavín do milionárskej štvrte robiť uši. A prominentný bod záujmu na účely prípadnej diskreditácie. Výprava je normálne pre Boha. Pardon? Na Slavíne býva syn prezidenta, tak ho ideme odpočúvať, aby sme na ňo našli nejakú špinu. Úžas. Takže na to táto veľká kraxňa. Kraxňa. Sledovací voz nie je určený na preteky, no. Ináč, možno odvážna otázka, ale... Viete vôbec narábať s odpočúvacou technikou? Hup. Vyzerám, že ne. Nie, nie, to som nepovedal. Lenže jeden z nás bude musieť vyliezť oproti baráku nášho synáčika a parabolickým smerákom zachytiť rozhovory. Tak práve si vybral. Ja nikam nelezem. A ten druhý bude musieť príjmaný zvuk paralelne čistiť a ukladať na pásky v tomto sledovacom voze. Ježiši Kriste. Šéfe, ak sa nezabijete pri tom lezení, stačí vám len zamieriť smerový mikrofón. O zvuk sa postaram tuto z dodávky a... Ja neviem, či si robíš zo mňa piču, alebo mi robíš službu. Veď na budúce sa môžeme vymeniť. Mladé ucho, jak ty, by malo vyliezť hore a friškom pošťuchať gombíky aj tu za mňa. Diálkový odposluch sa nedá. Dobre, už, polezem hore, ale dáš mi cigu. Rozkaz, šéfe. Je to sranda, ty cez slovenský dávim fakt. Je, yeah, tajto som nešiel ešte. Jej. Tak ideme na Slavín. Haluska. Jej. Ani to auto nejde vôbec poriadne. No teda. Tu sme aj tu na Slavín a sami poliši sú tu. Ale ticho buďte, čo vytrubujete. Čakať, keď podnes tým autom, že čo sa stane.
Rebrík? V akom rebríku? Kádze, tádze. Kamoško, čo hovoríš na novú spektakolu? Stoka kola je úplná pecka! Načkajte. Tu bude asi... Aha, tuto je chod. To je jedno, že kde ho nechám asi. Dobre, no. Ježišmarja, to čo sa jej stalo. Uďa to. O, ďakujem za 40 slovenských korún SK. No nič, musím ísť takto. Inak to nepôjde. Jip. Ježiši, pána Krista fána. No, lomos hore, šup. Parádne, pekne leze z tých monterkách, šikovný. Lezeme si po slavine, po rebríku. Leže, leže, poze, leze. Poze, leze. No, poď rýchlejšie, čo si jak. Potrebuješ použiť parabolický mikrofón, keď ho chceš vyťahnuť, stlač alt, ikonku mikrofónu, mikrofónom. Zamieriť s pomocou zbraňou, okej. Okay. Parabolu mám. Ne, ne, nepredstavuj si to tak komplikovane. Vybaviť poistku je dnes naozaj jednoduché. Lenže ja nepotrebujem poistenie. Ach, keby si so mnou išiel len na jednu kávičku do zahraničia, všetko ti vysvetlím. Veď sme sa dlho nevideli, no tak, pozývam. Veď teraz sa vidíme, môžem dať robiť aj kávu. Mám originál arabskú. Pamätaj, za hranicami všetko chutí lepšie. Spravíme spolu biznis, uvidíš. Bude to špica. Len tomu daj šancu. A v čom by spočíval ten biznis? Pozri, úplne jednoducho. Ty budeš tu na vrchole a stačí, aby sa pridali dvaja tvoji bonitnejší kamoši pod krídla a keď oni niekoho naverbujú, povedzme každý dvoch, centa aj z nich štyroch, teda šiestich. Takto sa to bude nabaľovať. Vlastne všetci sa budú iba nabaľovať. Skrátka, pasívny príjem. A hlavne nebudeš už nikdy počuť, že máš všetko od tatka. No neviem. Každopádne idem na tú oslavu, keď chceš, poď so mnou a povieš mi detaily. Čo takto oslaviť a prebrať v zahraničí? Nejdem do žiadneho zahraničia. OK, OK. Na chvíľku sa teda pridám, ak môžem. Jeho, aký výhľad tu je. Ľoľ. To si normálne odfotím. Jejo. Komprende, komprende. No, ešte dúfam, že to vylepšia. Fajne. Prečo mi to tu šuští teraz? Vliesť. A čo je? Nic, nic. Mi to tu šuští teraz v ušoch. Poď. Ip, ip. To nie je ako v GTAčke. V GTAčku, že sa spustíš. Cez... Pustíte cez rebrík, tuto musíte liesť. Hen tí ľudia zamrzli všetci. Poď. Hrúza. Tento si tu ide do stromu. Toto stále šumí. Ejko, dobrá práca. Máme to nahraté. Teraz sa držte blízko ich auta, nech nám nič neunikne. Ale kade idú? Aha, to je to. Dobre, ako je to vlastne oslava. Kolega z roboty, riešime akurát obchod okolo masla a nejakého sušeného mlieka. Nevedel som, že robíš aj do mliečných výrobkov, ale to je presne, čo sa mi na tebe páči. Vieš sa chytiť každej príležitosti. Určite sa nechytám každej príležitosti.
Jasné, veď vieš, ako to myslím, kamoško. Ja ti chcem len dobre. Nech sa páš dobre. Tak ja si neťažujem. Viem si predstaviť, že byť prezidentov syn musí byť náročná úloha. Vdieniť sa celý život. Preto musíš urobiť občas o krok naviac. Ako to myslíš? Nože nebáť sa ísť v obchode občas aj nejakou skratkou. Kto sa bojí, nech nechodí do lesa. A v takomto lese rastú koruny na stromoch, haha. Ale dopsej mať... Obzvlášť mi tu skočil, už je no, koniec. Ma to zaclonili. Joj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 
Dobre, a koho je to vlastne oslava? Kolega z roboty. Riešime akurát obchod okolo masla a nejakého sušeného mlieka. Nevedel som, že robíš aj do mliečných výrobkov, ale to je presne, čo sa mi na tebe páči. Vieš sa chytiť každej príležitosti. Určite sa nechytám každej príležitosti. Jasné, veď vieš, ako to myslím, kamoško. Ja ti chcem len dobre. Nech sa máš dobre. Tak ja si nesťažujem. Viem si predstaviť, že byť prezidentov syn musí byť náročná úloha. V tieni otca celý život. Preto musíš urobiť občas o krok naviac. Ako to myslíš? No, že nebáť sa ísť v obchode občas aj nejakou skratkou. Kto sa bojí, nech nechodí do lesa. A v takomto lese rastú koruny na stromoch, haha. Priveľa skratiek sa nevypláca, obzvlášť tými, o čom hovorím. Ale tie DPHčky sú už dávna minulosť. Toto sa mohlo stať. No, normálne to hen tak zamrzne, je to normálne. Ježiš. Je ten typko, jak tam sedí a počúva. Dobre, a koho je to vlastne oslava? Kolega z roboty. Riešime akurát obchod okolo masla a nejakého sušeného mlieka. Nevedel som, že robíš aj do mliečných výrobkov, ale to je presne, čo sa mi na tebe páči. Vieš zachytiť každej príležitosti. Určite sa... Toto je nenávidím tieto misie. Toto jasné, také... veď vieš, ako to myslím. Prenasledovanie. Ja ti chcem len dobre. Čertom vzal hen takéto misie. Tak ja si nesťažujem. Viem si predstaviť, že byť prezidentov syn musí byť náročná úloha. V tieni otca celý život. Preto musíš urobiť občas o krok naviac. Ako to myslíš? Ten sa tam spavol. No, že nebáť sa ísť v obchode občas aj nejakou skratkou. Kto sa bojí, nech nechodí do lesa. A v takomto lese rastú koruny na stromoch, haha. Priveľa skratiek sa nevypláca. Obzvlášť ty vieš, o čom hovorím. Ale tie DPHčky sú už dávna minulosť. Teraz riešim s bratrancom iné veci. Napríklad má textilnú firmu. To by sme mohli dať tiež nejak dokopy. Do Mníchova to je kúsoček. Tatko by nám mohol vybaviť vládny špeciál, čo povieš. Kamoško, splietaš 5. cez 9. Ale no, uvoľni sa, veď ideš oslabovať. Nechcel si sa niekedy po zábave zobudiť mimo Slovenska, že ježiši, čo som to zase robil a kde to som? Čo ja viem, ty, hej? Jasné, život treba chytiť za pače si a plesknúť po ryti. Jak to prešiel cez ňo? Oh my god. Ty? A zrazu čaká na červenú, no prísam Bohu. Teraz zase mi ujde to auto. Toto je pomalý track. Ode, pripadáš mi ako blázon, povedz mi, prečo si museli zrobiť veci tak komplikované. Vidím, ako sa správaš, ako by si bol niekto iný. Frustruje ma to, život je taký ty. A spadneš, blázíš sa a zlomí. Buď je taký, je to tak, lebo život je taký. Ešte aj to je sprosté FPS-ka a mrzne tá hra celá. Okolo všetkých ostatných.
Povedz mi, prečo si musel ísť robiť veci tak komplikované. Vidím, a to sa správaš, ako by si bol niekto iný. Frustruje ma to, život je taký mesto ty. Spôjdu, a spáš, bez bazy sa zlomí. No, to čo tam zlo? Ten zbubol. A teraz zrazu sa rozbehol antikrit. Prišli 3 dni a vymyslel som plán, že tú babu do lesa zavolám. Mala to byť chatka, romantika či katka, ale bola to Monika. Bo, a kde idú až do tej kaviarne? Na námeste je Ľudovita Štúra, či kam? Ktorá sa už nepredíža. Roman veľmi sklamaný bol, ale nebyť priateľov by aj dlho bol. Preto som rád, že je vždy na koho sa obrátiť. No to sú misie teda. Tak stratený, ako sa zdá. Nenapadne, ako hova dostúva v tom. To fakt cez celé mesto pôjdem do kaviárne. No toto je taká misia. Ešte 10 ľudí popri tom zrazia. Ja to niečo som narazil, neviem čo. Spomalený, jak spomalený film. To je hrozná katastrofa. Keby to aspoň išlo plynulejšie tá hra, ale však takto otrasne to ide. To je za hrôza. Ešte mi ujde teraz, nebodaj. To by ma šlachtrafil úplne. A to je to čo z bubol, alebo ja neviem. Počúva tú vtierku, ako chce ísť so synáčikom na dovolenku, či čo. Stačilo. Materiálu máme dosť, ne? Myslím, že áno. Do dejín hotela sa aj tak nedostaneme. OK. Pôjdem ťa na stanicu aj s autom. Kilometre aj správu, kľudne spíš ty. Je mi to jasné, Bazmek. No, teda som ho zrazil a nič. Kde nechal tie prachy? Ja 49 mal u seba. Parádne. Pán prezidentov synáčik som musel sem prenasledovať. Aby... Aj toto sú misie teda. Ja som len prepravil pol hodinu do toho mesta. Všetko je na predpis, týto. Tak, všetko je na predpis, počúvajte. Kde ma to zase naviguje, jak divno. Cez aké uličky, prostá navigácia. Tiež taká navigácia, že poďme na jahody. Úplne hrozné.
Tak počúvajte aj toto, randál, nebudeme nikdy. Toto bude aj škandál asi. Kde sú všetky elektriky? Á, tuto. Vďaka Bohu. Ježiš. Čo sa tu deje? Jak mi to zas textúry nenačítané? Klasika. Plzeňské pivo, sláva naša, brandály sa nám nikdy nezdá sa. Vychutnaj si hladinku, šliči mlieko, aj tak to neostane len pri jednom. Brandál! Unosí si na prezidenta Michala Kováča. Všetko sme, aktuality a nejaký iný denník neexistoval. Vá, Krista s vama. Dobre, to by stačilo, teraz som si zarobil také peniaze, že dovidenia a kúpime si za to auto potom. Takže ďakujem vám za pozretie tohto videa a akurát to zase bude na hodinku a teda tá FPS-ka má trošku štvu, ale tak čo sa dá robiť. Takže uvidíme sa zase na budúce pri hre Vývať Slovakia a dúfam, že už optimalizovanej.